Kurva, žena mal. ten vrchnák. To hovorila aj tvoja mama, kým mi vyhulila. Chceš sa byť? Nechcem, veď prídu 15 na ferovku tvoja mama, oco. Chcem sa byť. Ešte raz a ty... Ale chlapci, nebíte sa o mňa. Ja viem, že som taká krásna, ale to nemusíte. Tučná raz píša sklapni. A ty čo chceš, ty magol jeden? Nie som postihnutá. Hej, ani ja, ty škulavý kokot. To je urážka. Vidíš, to je čo? To si nechám vyprasiť. Čo sa tu báš? Poď ma vypískať. Ty vrchná, šľachta jedna. Môj chodaleti! Ty jeden debil vysratý posratý. God bless. Čo si tepla? Čo